Čau, ja som Homer a dneska si dáme recenziu na Logicov album Zhora vypadá všechno líp a že vraj keď ju dotočím, tak mám nárok na jednu koblihu, takže to je dobrá motivácia. Ako prvé musím vyzdvihnúť obal, ktorý je minimalistický a príde mi jak niečo z prelomu 90. a 2000 rokov. Viem, že chalani si určite idú južanský rap, ATL a tak ďalej a počúvali to určite aj predtým, než bol trap tým, čo je dneska, takže tam je tá inšpirácia jasná. Páčilo sa mi, jak Logic tento album uvádzal, na Instagram dával každý deň post, alebo raz za čas post, kde dal rovno nejaký fakt k albumu, bolo ich asi nejaké 20 alebo tak a bolo to dosť kreatívne, dosť zaujímavejšie promo, než si robí väčšina umelcov. A kreativita je zrovna to, čo by som na tomto CD-čku vypichol najviac. Logic rapuje tak, ako nikto u nás, používa citoslovca, používa jednoslabičné slova, anglické, slovenské. Myslím, že pre poslucháča odtiaľto je to niečo, čo úplne nečakáš v tomto rape. Tiež sa mi páči, ako používa adlibs, to robí podľa mňa najlepšie na scéne a jednoznačne niekedy celé rímy stáva len na adlibs, takže to nerobí podľa mňa nikto iný. Originalita. Album otvára track Fabia, ktorý symbolizuje príchod nového Logica. Ten za poslednú dobu od posledného albumu toho veľa prežil, veľa vecí získal, ale tiež veľa stratil. A presne to je témou tohto CDčka. Tiež sa mi páči, že sa vymedlil voči rasizmu a podobným pičovinám, cením. Už na tomto tracku Logic začína experimentovať s hlasom, taktiež tam používa adlibs a keď nejakí ľudia hovoria, že Logic prestal rapovať, tak tu máte presnú ukážku toho, že sa to nestalo. Z mýho alba trefil šlak, dredy sú dole, šmik, šmik. Tráva zelená jak Shrek, dej si šľup, budeš na šrot. Ďalší track CPK s Egom mi príde celkom nevyvážený, ale Logic tu dal normálne svoj štandard, ale keď si zavoláš na track Ega, tak ten ho proste ukradne. S tým asi není čo robiť proste. Ješ pred kurvami, no a moji bratia pred penázmi. Keď chceš u nás žiť, tak nenamotávaj sa, neblázni. Nasleduje jedna z mojich obľúbených pesničiek Láska, kde je hypnotický flow a je to dosť dobrý track o jebačke, myslím, že jeden z tých vkusnejších na našej scéne. Väčšina z tých, čo zatiaľ vyšli, sú buranské a moc sexy mi neprídu. Track je dosť pútavo napísaný a Logic to doplňa kľudným flowom a nikoho v tomto tracku neobjektivizuje. Máme tu aj druhý track, ktorý má rovnakú tému, ten sa volá Kriste Ježiš Bože, ale musím povedať, že je to dosť podobné, aj ten feeling. Neviem, či bolo treba dva takéto tracky na ten album, ale ten prvý Láska je lepší. Lásku, pardon. Budeme dělat, co by si chtěla, ej. Napojíme duše, spojíme těla. Ledovej na tebe nebudu leda, že by si to chtěla. Asi za to môžu ja, a.k.a. AZMTJ, je track zase s iným flowom a prihovára sa hejterom dosť vtipným spôsobom. I like it. Za to môžu ja, že vašim narodil sa potrat, když tě máma čekala. Měl som ísť do břecha na kopa, sedím na hotelu, vodku mám náladu, prestej na kunde, jak producent na pedu. Album má dostatočný počet trackov a tie tracky majú skvelú minutáž a vôbec nič neskipuješ, keď celý album počúvaš. Možno až na track s Gum Gum, ktorý akože není zlý, ale tým, že je tam taký jednoduchý beat, jak od Zejtovena, tak to úplne nemusím. Když přijdeme, něco se bude dít, když vidíš nás, něco se bude dít. Beaty nejsú rovnaké, ani zvuky a to presne Logic zapracoval na tom, čo sme vyčítali albumu Z1, kde boli skoro všetky tracky rovnaké ako Vajce Vajcu, takže aj tie témy a všetko je to proste odlišné. Cool. Ďalej tu máme track, ktorý už všetci dávno poznáme, Kawasaki, kde sa objavil Nintendo, ktorého možno dosť ľudí do tej doby ešte ani nepoznalo. A myslím, že ten flow Nintendo a Logica je dosť podobný v tomto tracku, neviem, či to bol zámer alebo ne, ale pripomína mi to začiatok kamarátstva Travisa a Kanyeho, keď Kanye začal znieť úplne jak Travis a tie zvuky začali byť proste mega podobné. Kapacita domine, môj Toto ale nie sú moje obľúbené Nintendové bars na albume, tie sa nachádzajú na tracku 217, ktorý vďaka dosť sugestívnemu videu o tom, ako sa žije v Čechách night lifestyle, rozumej tomu drogy. Na ľudí mimo komunity to môže pôsobiť až hrozivo a Jackpot na konci je trocha ako duch,
dosť sugestívne. Vďaka tomu si asi dokážete predstaviť, aké to je byť vonku s týmito ľuďmi a myslím, že to je jedno z Logikových najosobnejších diel. Dáva tu vedieť o svojom každodennom živote, aj keď iba v obrázkoch, ktoré si musíš nejak dokopy poskladať už sám. Třetí místo prcám, ja som jeden. Byl som fetiš ako bylo. Ďalší highlight albumu je sample z Perimbaby, ktorý je použitý na tracku, kde mu featuje Jesus Boy a Nintendo. Ten beat na tomto tracku je úplne dokonalý a to, že spravili proste z detskej rozprávky dospeláckú záležitosť, mega cením. Mne sa toto veľmi páči a Logicovi ide proste opisovanie jeho stavov z najebanosti, jeho stavov z trávy najlepšie, možno je to až taká generačná výpoveď, by som povedal. V tejto téme pokračuje aj Holy Moly, čo je Hannah Montana, to asi nemusím vysvetľovať, na to nepotrebuješ byť jadrový fyzik, hashtag je to šnit. V tracku dostaneme úplne geniálny beat switch a feat od Lucasa Dopa, ktorý je mega kvalitný, ukáže tam všetky svoje polohy, toto je jasný banger a že vraj video coming soon, takže nemôžeme sa dočkať úplne. Mega sa mi páči beat v tracku Flip, ale jak sú naprogramované bicie v Jixnovej slohe je trocha divné a celkovo je tá sloha proste o troška slabšia než všetky Logicové pokusy na tomto albume. Možno sa mohol troška viac hecnúť na takýto album. S otevřenýma očima sníva každý deň, pust je, ako noční múra nemiglová. Možno jediný problém, čo tu občas nastáva, je, že Logic nedokáže utiahnuť celý track sám. No, ne, že by to nedokázal, ale keď je tam host, tak je to určite zaujímavejšie. Správ prosím ťa spoločný projekt s Lucasom Dopom. Den je introspektíva, kde ma práve Logic dosť baví. Je to strašne sústredený, má sústredený hlas proste a dáva tam asi najosobnejšiu výpoveď, akú na celom albume dal. CD za rok, rastie je môj blog, viem, že máš že mne trik. Ďalší track Vrának v ráne pokračuje v tom, čo načal vlastne už Gungu na svojom sole a to je proste, keď systém nefunguje, tak ho ojeb, zarob si vlastné love a prcaj na dane a všetko okolo. Logic tu znie jak nejaký anarchistický buditeľ a Hasan jak jeho padaván, ktorý mu proste sa od neho učí a aj tá Hasanová časť je dosť dobrá, je to mladý talent, ktorého treba určite sledovať. Když nefunguje systém, tak ho srát, album končí trackom Aloha, čo je dosť slušná bodka. Je k tomu aj videoklip, ktorý natočil Jesus Boy. Ten je dosť osobný a dá sa povedať, že Logic vlastne svojimi videoklipmi búra takú tú priepas medzi ním a fanúšikmi. Rozhovory síce nerobí, a tak aspoň vo videoklipoch ukazuje svoj život. Tento track je slušná bodka za albumom a na tomto albume musím povedať, že má každý track svoje miesto v koncepte, či už sa nám páči alebo ne. Nezáleží mi, co berou, jestli mi tracky poberou. RIP, show Gillow, čau, aloha, hello. Ja osobne vidím obrovský posun v jeho tvorbe, je vidno, že ho smrť kamaráta dosť zasiahla. Začal si podľa mňa uvedomovať pominuteľnosť peňazí a taktiež to, že po sebe zanecháva niečo, čo zostane navždy. Jasný odkaz tohto CDčka je ale koniec. Zhora vyzerá všetko lepšie, ale pravda, tá je dole. Je to niečo, keď sa Kendrick Lamar na How to Pimp a Butterfly vrátil domov a zistil proste, že pravda sa ukrýva tam. Logic to bere ako dole. Je to tak. V Logicovom prípade ale nemôžeme hľadať nejaký príbeh v trackoch. Skôr si musíme mozaikovito poskladať to, kde sa nachádza teraz, oproti tomu, kde sa nachádzal na jeho poslednom release. Ja osobne som fakt veľký Logicov fanúšik, dáva si veľké sústa, ktoré občas síce nezvládne, ale snaží sa inovovať a to mega ceníme. Podľa mňa bolo z jedna iba také rýchle nahádzanie na papier veci, čo má vtedy v hlave a možno to mal byť mixtape, takisto ako Good Luck a toto CDčko, keby vyšlo po Izomandiasovi, tak by to bol presne ten nástupca, ktorého Izomandias potrebuje. Toto CD má hlavu aj petu a ide o konzistentné, kreatívne telo práce. Myslím si, že týmto by som ukončil recenziu. A Logicovi dávam jeden prepečený steak, lacné víno a brko za tento album.